všetko čisté. Hravte si čo len chcete. Zomrím sám ako pes. Ja som vám o sebe nepovedal úplnú pravdu. Som začal striedať chlapov. Jeden z tých chlapov mal AIDS. Podľa predbežných výsledkov HIV nemáte. Pán doktor, Hej, no tak pustite ho. Chrbát. Dýchaj. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.